Čaute všetci, ja vás vítam pri novom videjku, tentokrát som tu tuto s mistrom Tronom. Čau Trone. Čau. Čau, podozrievavý Tron na scéne. A dnes, dámy a páni, sme sa ocitli v strašidelnom dome a našou úlohou je Tron z tohoto domu sa dostať. A preto som si zobral teba, pretože máš nejakú knižku. Čo sa v nej píše? Ja som si toto už prečítal a typek tu píše, že ak to čítame, tak pre ňoho už je neskoro, čiže on už asi zomrel. A že tento dom je plný nejakých trikov na každom rohu a máme sledovať nejaké nápovedy, možno sa odtiaľto dostaneme živí. A vraj niekde čítal, že nejaký tajomný vlak je jediná cesta von. Čo chceš mať, luk alebo meč? Ja si vezmem luk. Dobre, a knižku tu môžeme nechať. Yes. Tak poďme na to, som zvedavý, čo nás tu čaká v tejto mape. Či tu na nás budú tiež nejaké príšery, nejaké... Počkaj, čo je toto? To je asi korál preskinovaný. Oh. Ale vyzerá to dobre, že je taká pavučina proste na zemi. Hej, vlastne on je iba na zemi, áno. Yes, pekné to je, pekné to. Aj toto je, tuším, nejaký iný blok. Ja ho konečne niečo povie, že na bedroku je lepšie. Zatiaľ je to všetko úplne... Videl som sa do pavučiny, Trone. Nice, tak ja pokračujem bez teba. Né, počkaj, nenechávaj ma tu samého, čo ak tu na mne nejaký pavúk vybehne. Čau. Čau. Máme tu páčku, neviem čo robí, tak asi to stlač. Oh. Na tebu! Ty máš meč, tak ja ustupujem. Áno, áno. No počul hneď, že sa niečo otvorilo. No počkať, ale... Ale čo sa otvorilo? To za nami no iba? No toto, to za nami sa otvorilo, ale musí určite ešte niečo. Ešte niečo iné tu bude, určite. To bude možno nejaká puzzle mapa aj, nie? No na 100%. Alebo... Mám. Keďže sme... Dobre. To sa nám otvorilo. Aha, nice. Chcel som povedať, že keďže sme na bedroku, tak si nemôžeme byť istý tým, že to len niečo nefungovalo, vieš? No. Náhodou a... Hej, a ozaj česky pozerajme, lebo tie česky sú neni klasické. Ja ich hľadám, pozri sa, našiel som tu iron meče. Yes, a brnenie. Nice. Aj pre mňa, či iba pre teba? Aj pre teba, to sú proste strážcovia. Oh, nice. Ktorých som okradol, poď teraz zapadneme medzi nich. On sa hýbe. Kto? Ten kostlivec. A jo, on tancuje. So shiftom, keď na ňo klikáš, ho hýbeš. Nice. Kamu toto by mohli dať do normálneho Minecraftu? Tak to no robí. To hej. Počkaj, tu je niečo. Teraz do ktorých dverí? Tam sú dvere, ale ja som chcel pozrieť možno ešte sem. No toto vyzerá byť asi väčšie, alebo nie, tu sa možno nevieme dostať ďalej, či? Asi ja nie. Ja myslím, že to tu bolo iba niečo také, možno do nejakého obrazu? Musíš vždy preskúmavať proste spôsobom, že od najmenších miestností k tým väčším, ale... Tuto to asi neplatí. Zatiaľ sa nedostaneme ďalej. Že by sme boli nejaký Santa Claus, že cez komín. Takže môžeme pokračovať tá ďalto. Ježiš ty Kriste! Iba teba môže napadnúť. Infinity Bow. Nice. Tak mi daj jeden lúk, daj si mi ten klasický. Tu máš a vlastne mne stačí jeden šíp. Turn the school on its head, but try not to get stuck in any web. Otočil som to. Počujem skeletonov. Skeletonov počujem. Ja som počul, že sa niečo otvorilo. Aj to som počul. A teraz veľký iný zvuk. Toto tu nebolo. Či? Myslím, že to tu nebolo. Asi nie. Tieto vlastne knihovne sa otvorili ako keby. No. Počkaj, idem pozrieť, že či aj tu niečo nemám. Á, schody! Schody sa otvorili? Tu sa nám spravili schody. Nice. Á, checkpoint. Wow! No. Čo s tým? Čo máme s týmto robiť? Nemáme lukom niečo trafiť? Možno skúsiť zostreliť ten obraz, ale neviem, že či to niečomu pomôže. Asi nie. No dobre, tak tá láva je očividne real. Počuj, možno pod tou lávou bude voda. Ja by som tam proste skočil. Tak není. Kámo, tak ja neviem, čo mám spraviť. A vyzerá to, že veci ti zostanú. Jo, yes, tak zostanú. Aspoň, že... Trone, mám to! No? Poď sem. Jej... Ty kráso! Tak to je neuveriteľné. Koľko sme tu behali? Mlieko, papier, ďalšia kuratá. Be careful when you flick a switch. As it might just show a naughty trick. Počujem výčku. Čiže asi nám táto páčka otvorí tam dvere k výčke. Je! Tak asi nie. Nice. Toto bolo ono. Joj, zatiaľ ma baví tá mapa. Dobre to je, no. Zatiaľ je dobrá. No, ja mám milk bucket, ale s tým sa tam... Aha, vička! No, tak to otvorí lavičku. Som mal pravdu. Oťaľ to sme... Počkaj, oťaľ to sme... Nie, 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 toto je nové. Ten zombíka. Ďalšia pačka, tak čo, zruší nám to podlahu aj tu? Nezruší. Oh, zombík, pozor.
Počkaj, to je aké PVPčko? Môžem rýchlo? Rýchlo klikáš, no. Bo ja už som z toho zblbnutý. Dík. Nemôžeš mi do rany vchádzať. Hore je pavúk ešte, pozor. Môžem ti? Zvládam. Sekundu, ja sa musím nájsť. Ja musím toto získať. No, minule sme ju mali otočiť. No ne, hore. Jo, aj tu to trebalo teraz. Zavrel si mi to. Jo? Otoč to. Ešte. Tak. A otvorila nám to tu dvere. Poď. Nice. Ale tu sú nejaké rebríky. No, tu je nejaké bludisko. Asi som to našiel. A nie, som úplne na vrchu. Ja som v strede. Vo veľkej knižnici nájdete dve miestnosti, ale že tam máme dávať pozor v tých miestnostiach. Jednu miestnosť som našiel. A je tam nejaká páčka? Áno. Dal si ju hore? Nie. Či dole má byť? Ty si ju teraz dal dole. OK. Ja len aby sme to nedali znovu naspäť. Podľa mňa tá druhá miestnosť bude niekde na druhej strane. Jo, idem tam. A mám. Nice, tak to stlač. Yes, otvorilo to ďalšie dvere. Našiel si ich? Mhm, uh-huh, v strede. A čo sme sa mali bať tých tlačidiel? Asi toho jedného zombíka. Alebo tejto tohoto tlačidla? Mhm, toto nám parkour spraví. Výborne. Čakaj, a to nám je na čo, akože? Aha, otvorili sa tu ďalšie dvere. Kde? Jej hore? Áno. Aha. Kamo, dobrá je tá tak mapa. To je zákerné, ale... Že si, si normálne po... Skákať. No, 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 presne. Aha. A tu je pačka, tu si myslel. Kamo. Ja už pozerám aj hore. Jo, musíme, normálne. Čo tu máme? Checkpoint. Aj, zberiem checkpoint. Znovu zomrieme. No, vyzerá to tak. No, tak len keď si lama zomrieš. Dobre, to bol nemožný skok. Som trošku neodhadol tú vzdialenosť. Kámo, však to je úplne easy parkour. Je, no tak teraz mi nefungoval medzerník. Jo. Počúvaj, ty už si normálne jak Kelo. Majster vyhovorí. Čo? Ale prosím ťa. Len vystrihni to, čo som na začiatku povedala. Pohoda. A checkpoint. Nice. Mám pocit, že v týchto vrátach niečo bude. Čo píšu? Čiže 7 niečoho máme. Nájsť. Nice. Tu je ďalšia páčka. Aha! Dobre, čiže tuto som zapol ešte 6 páčok asi musíme zmačknúť. Áno, áno, áno. Oni a tie budú v týchto miestnostiach. Ja idem do ďalšej. Podľa mňa jedna otvorí vždycky nejakú ďalšiu. Asi áno. A ono nás to tu zavrelo. Dobre, mám. Dobre, ja nejaká sa musela otvoriť ďalšia. A tu je. Dobre, čiže už máme 3 zo 7. Mám. Dobre, ďalšia sa otvorila. 4. Mám ďalšiu. 5. Dobre, a to bude 6 asi. Ideme ešte sa vrátiť. Niekde som počul. Mám. Ja nie, oni zostanú dole tie pačky. Tu je 6, dole, áno. Mám 6 a tak bolo ich len 6. A stalo sa možno niečo? Možno tá prvá sa počítala. Hej, tu máme cestu. Okej. Okay. Toto bolo dobre s tými pačkami. Pička sa ani nespamätala. Toto nás zase pošle dolu určite. Á, to ne. Nie, to až tá ďalšia, vieš? Teraz si myslíš, že presne takto oni rozmýšľali. Oh, wow. A toto možno urobili vtedy tie knižnice, že tam boli mobovia. Mhm. Áno, lebo tiež boli takto. A vtedy tam tiež na nás vybehli pavúci a kostlivci. Hej, hej, hej. Mr. Logikos. Tu je niečo. Kde si? Pozeraj. Pozor! Lukostrelci! Aha, to je tlačítko. Tam to otvorilo miestnosť. Ty si všimol tých lukostrelcov? Mhm. Ale nejak som ich neriešil. Dobre, toto tu kámo vyzerá trochu, jak na Minery, čo sme robili na Kashimu. Neviem, či si videl ten trezor, tú hrobku takú. My sme mu ukradli diamanty s Kelom. Teda, my nie, bol to niekto iný. Jasne, a rozumiem. Ten niekto mu postavil... proste taký chrám, kde musel robiť challenge a musel sa k ním dostať. A posledná miestnosť bola práve takáto hrobka, že tam prepadol potom dolu a dostal sa vlastne k tomu trezoru, kde mal ešte taký puzzle. Lol. Dobre, máme. Ty krásu, toto vyzerá dobré. Do Strongholdu ideme. Ja si chcem takúto bejsku spraviť v novom Minery. Ó, tu sú truhle. Bol si pozrieť tam? Tam ešte nie. Tým smerom? Tak choď asi tam. Nope, tu je prázdno, ani čestka, nič. Pod domom našli ste kryptu. Nemáme zobudiť vidra, takže by sme sa mali rýchlo odtiaľ to dostať von. Stlačil som páčku. Toto sa otvorilo, nie? Podľa mňa určite, áno, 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 tam nič nebolo. Nebolo také ďaleké. A tu sú vidr skeletóni. Máme tu mlieko, ja už mám dve, tak jedno si zober. A kde musíme ich asi otvoriť. Aha. Vyhodil som ho. Stlačil som páčku a nič. A. Ale hej, jeden down. Au. Dobre. Mám ich down. Napísa.
Tlačím pačku jednu, druhou, třetí, čtvrtou. Vidím, že ty nič nerobíš. Já jsem teraz nevěděl, že čo robíš, víš? Však vidím pačku, tak stlačím, no. Ale vždycky, když jsem se otočil, tak ta už byla stlačená. Další checkpoint. Pačka. Dobré, zmačkni. Dúfam, že to jasné, že to je parkour a jasné, že se nám zavrie. Nie, nie. Pozor, tu je pavučina. Jak toho som sa tiež bal, že aby nebol načasovaný. No inak, to by bolo dobré. Tak. Aha, tá ďal to hore. Čestku si pozrel? Yes, bol tam jeden diamant. Netherite-ový sword. Yes, yes. Iba to tam bolo také zaujímavé, že? Aha, dám dole páčku. Pozor, skeletoni. Ale, čo ma trošku znervozňuje, že v kuse, že stále nemáme hlavu. Od nich. A my asi potrebujeme, podľa mňa, na toho vidra. Či nie? Neviem. Tu sa otvorilo aj dvere, hore. Páčka. Ďalšie. Dobrý deň. Máte chren. Pozor! Díky. Čo sa stalo? Čo? Čau. Ja som nič nestlačil. Ne? Nie. Tak ja padám. To sa len tak asi otvorilo. Padám, ja no, dobre, tak ja ťa počkám. You died. No dobre, počkaj, kadiaľ, hore schodami. Pust tú páčku dať hore a dole znovu. Tak asi nie. No, tak musíš ísť po strane. Bež. Znova do tých pavučí. Prejdi k tým rebríkom, počkaj. A tam sa už nedostanem. Nie? Dobre, nie. Tak tu máš. Dobre, tu máš. Ale už viem, že pôjdem po tej kráľ. Tu máš. Budem skákať. Čo robíš? To som ťa zachránil teraz. Nadlhšie to zavri. Ono to možno zostane. Počkaj. Dobre, teraz to otvor a bež. Bež. Oh. Nice. Akože nechápem ten princíp, ale no, dobre. Idem hore pozrieť, tuto. A, počujem výčku niekde. Tu máme niečo. You ja need to parkour. Find the secret train. It will lead your escape into the rain. OK, takže máme ten vlak niekde nájsť. Ja som išiel tam doprava a tam bol parkour. Tuto nič už nebolo? Či tiež je tu parkour? Tam som ešte nebol. Aha, tu je to zavreté. Takže dobre, musíme takže asi spraviť tam ten parkour. Tým smerom, no. Neznášam tie pavučiny, nemôžem skákať, zasekávam sa do nich. No, a tu. Hop. Kurde! Pozor na tie lampy. To si mi mohol skôr povedať. Tak vidím lampu, tak... Nie, to dobre. Som, vieš, že som skončil? Padol som aj ja. Oh, no viem. Som tu s tebou. Kamo, tie lampy sú strašne nepríjemné tam. Sú, ja idem radšej na istotu. Počkám na teba, alebo skús. Podľa mňa musíme ísť naspäť. Tak ešte, že sme sa myšli obaja. A lampa ma dostala. To by dva ja? Aha. A dúfam, že už teraz nepotrebujeme ísť doprava. Asi potrebujeme. Nie. No, tam nie, tam tá pačka už bude. Poď. Ne. Ty kráso! To bolo iné načasované. Ty si do toho behol ešte, keď to bolo otvorené. Jo. A toto je stále zavreté. Tak potom... Kámo, dúfam, že fakt aj nemusíme ísť naspäť. Ale však... My sme sa dali dole. A tu je druhá pačka. Tu som si nevšimol až teraz. A jo? Už si ju dal dole? Možno, yes. Áno, teraz sa to otvorilo. Je tu skeletón. A to je to easy. A tu je ďalší skeletón. OK, odtiaľ to prišli. Ideme už ku vlaku, podľa mňa. Vyzerá to tu jak na nástupišti úplne. 9 a 3 čtvrte. Ideme do steny sa rozbehnúť. Ja, počuj, tam bola pačka. Ja ich stlačam, to mi otvára tie knižnice. Aha. Dobre, tak ja utekám iba za tebou. Vidíš? Pozri. Jo, vidím. Wow. Ach jaj. Tak zrovna jedna je pasca a tu ti ukážem. Neznášam toho autora. Dobre, dobre, to je trore, ja som to prešiel, ha. Ja som to hlavne nečakal, lebo ono sa to otvorilo podobnou, vieš? Jo. Vieš takto, tuto som bol pri kraji. Mhm. Hej! Si ty normálny? No povedz, dobre, už ťa nechám tak. Nejdem ťa už šikanovať. No a má to byť teda dole, či nie? Ja počkaj, Dal by som to dole asi. No dobre, dajme dole, hej, pre istotu. Á, tu máme nejakú páčku. No poď. No a čo ako? Takže musíme ísť asi dole. Paráda. Počkaj, tu skočíme. A? Je tam voda? No je, no ale... Omrkni to pre istotu. Tu je nejaký nový zombík. Jo, tak idem dole. No je ich tu dosť. Tu sa nám to otvorilo, asi. Určite, je tam niečo? Ale nič tu není. Dobre, čiže asi ďalšia pačka. Vieš čo, tu podľa mňa boli tí zombici a tak. Ja, jasné. Aj tu máme výčku, ale možno v niektorej časti bude práve... Tu sa to otvorilo, v strede. Aj tu ešte zabijem túto výčku. Máme tu checkpoint. Uuu, nestrieľaj po mne.
Čau, ty normálny. Však my to hráme spolu. Nudím sa. A tu máme vlak. Tak ja idem doprava, ty chod doľava. Jedu. Myslíš, že toto je už teda to finále? Uvidíme, uvidíme, ale moc secret teda není. Idem teraz okolo lávy. Teba to zabilo? Mali sme si vybrať asi správny, vieš? Aha, no tak ten... Ja som to chcel povedať, že snad som si vybral správny. Ja som si bohužiaľ nevybral. Tak chod tým pravým. Jedu. O, vyder, jasné. Vraj máme ísť hore po rebríku. Nejaká hudbička začala. Chod prvý, ponalaj. Počkaj, kamo, je jak keby som bol... O, sme vonku. Ešte sa musíme dostať asi z brány. Asi, hej. Kadiaľ. Možno parkour? Nie? Kadiaľ? Jaj, myslíš po hroboch? No. Alebo že by toto už bol koniec, pochybujem. Ja si myslím, že to by tu bolo ešte niečo. No, že ste ukončili. Máme nejaký domček? Tam sme sa podľa mňa mohli dostať aj bez toho parkouru. To vyzerá ako keby sme mali nejakú páčku ešte nájsť. Vyzerá to tak, no. Tak kde bude? Že by sme mali ísť naspäť niekde? Možno hore na tú studňu? No. Ale tam ako vyjdeme? Po plote, podľa mňa. Si tam? Som, je tu páčka. Dobre, spáčil som ju. Tak ju stlač a ja idem teda tam. Jo, otvorilo sa to. Nice. Diamanty! Sme bohatí, kámo. Hezky. Well done, you made it out alive. Happy Halloween. Check out our other adventure map. Happy Halloween. Máme aj dvojku mapu, Trone, tak na budúce dáme dvojku. Nice. No nič, priateľ, ak sa vám teda toto video páčilo a chceli by ste aj druhé pokračovanie, lebo vieme, že tento autor poskladal už aj druhú mapu, tak určite dajte nám to vedieť dole do komentára. Tuto Tronik, ďakujem ti veľmi pekne, že sa mi takto klaniaš. Samozrejme, ja som ten dôležitý a ďakujem ti, že si bol teda. Takže díky moc, vidíme sa na budúce. Lajkujte, komentujte, zdieľajte. Čau! Čus!